Dobrý deň, milí žiaci, som Zdenka Martinková, učiteľka matematiky na základnej škole v Petrovci. Pre dnes som pre vás pripravila pomer a úmeru, ale predtým, ako čo začneme, mali ste domácu úlohu. Čiže pre domácu úlohu boli dve úlohy. Prvá, čiže pod A, vypln tabuľku hodnot priamo úmerných veličín. Znamená, daná je tu tabuľka, máme tu nejaké 4 hodnoty. Je teraz potrebné bolo vypočítať čak chýbajúcu neznámu. Keďže vieme, že sú hodnoty priamo úmerné veličiny, takže budeme používať funkciu pre priamo úmerné veličiny y sa rovná k krát x. E teraz, v závislosti od toho, čo vám je potrebné vypočítať, v ťade môžeme vidieť, že k bude y lomené x a x bude y lomené k. E teraz, ako bolo potrebné začať vlastne? Tu na v tabuľke vidíme, že máme jeden párik, keď je x 3, y je 9. Takže v ťade si vypočítame, koľko nám bude k tým druhým tam vzorcom. Takže k nám bude y lomené x, čiže 9 lomené 3, takže k nám bude 3. Aj naša funkcia pre tieto priamo úmerné veličiny je vlastne y sa rovná 3x, čiže 3 krát x. Aj na základe tejto tu na danej funkcii môžete vypočítať ostatné 3 hodnoty. Takže keď je x 1, tak dostaneme, že je y 3. E teraz, z druhej strany máme dané, že y je 6, takže správny výsledok pre x bude 2. A ostatné, čiže posledný párik, y je 27, tak x bude 9. V závislosti od toho, ktorú neznámu máte vypočítať, môžete ísť touto tu všeobecnou vašou funkciou, ktorá zodpovedá danej tabuľky, alebo pravda, že používate dané vyvedené vzorce. Druhá úloha, čiže úloha pod B, bolo potrebné preveriť, či sú tabuľkou dané nepriamo úmerné veličiny. Tu nám máme x je 4, 12, 24 a 48, pokým y je 6, 3, 1 a 0,5. Keďže sú nepriamo úmerné veličiny, potom vzorec zodpovedá y sa rovná k lomené x. Dávajte pozor, k sa rovná x krát y, takže tu, keďže máme iba preveriť, tak budeme používať iba ten druhý vzorec k sa rovná k krát x. Čiže pre všetky tieto 4 hodnoty, aby boli nepriamo úmerné veličiny, potrebné je dostať istý ten výsledok. Takže najľahšie je to urobiť tak, že si preveríte jednoducho pre každú usporiadanú dvojicu, čiže pre každý párik. Ak je x 4 a y 6, tak dostaneme, že k je 24, jednoducho vynásobíme. Druhý pár máme, že x je 12 a y je 3, potom k sa rovná 12 krát 3 sa rovná 36. Nasledovný pár, x je 24, y je 1, takže k je 24 krát 1, to je 24. A posledný, x sa rovná 48 a y sa rovná 0,5, čiže 1 polovica, takže je to 24. Keď porovnáme všetky tieto hodnoty pre k, vidíme, že v druhom páre výsledok je 36, čiže líši sa od ostatných troch, takže uzavrieme, že veličiny dané tabuľkou nie sú nepriamo úmerné. Dobre. Znamená, pokračujeme s touto oblasťou, takže ideme na pomer a úmeru. E teraz, čo je to vlastne pomer nejakých dvoch čísel? Tu vidíme, že vlastne podiel dvoch čísel A a B, čiže zapíšeme to ako A delené B, alebo jednoducho vyjadríme pomocou zlomkovej čiary A lomené B, sa nazýva pomer čísel A a B. E teraz, čo to vlastne znamená? Znamená to, že pomer je vlastne jedna z možností, kde môžeme porovnávať dané čísla, alebo nejaké jednotkové miery, alebo zoberieme nejaké hodnoty všeobecne. E teraz,
Vlastne daná definícia na začiatku predstavuje, že keď zapíšeme ten pomer, vlastne delíme jedno číslo druhým a odpoveď vyjadríme buď to tým zlomkom, alebo tým štandardným delením a delené b. A teraz, kde sa ten pomer najčastejšie využíva? Najčastejšie ho môžete stretnúť pri nejakých receptoch. Napríklad, máme daný recept pre syrovú roládu. Vraví, potrebné je 0,4 kg elementálskeho syra, 160 g šunky, 1 tavený syr, 160 g salámy, 2 vajcia, pažítka a 100 g masla. No nech vidíme, že čo sa od nás žiada v tejto našej úlohe. Vraví, v akom pomere sú v recepte maslo a elementálsky syr. Čiže vidíme, že v recepte je dané, že nám je potrebné 100 g masla a elementálsky syr máme 0,4 kg. 0,4 kg. Dávajte pozor na poradia v pomere. E teraz prvá taká záhadná vec je to, že tu na maslo je vyjadrené gramami a syr je vyjadrený kilogramami. Dávajte pozor, musí sa to zmeniť na rovnakú jednotku miery. Takže týchto 0,4 kg vlastne bude 400 g. Takže máme nasledovný pomer, jednoducho ich zapíšete 100 ku 400. A teraz jednotky miery vynecháme, dávajte pozor, keďže obidve čísla končia dvomi nulami, takže môžu sa skrátiť, vždy si to skrátime, takže podelíme zo 100 a jedno aj druhé číslo. Čiže keď v pomere skracujete, dané hodnoty vždy delíte, čiže skracujete rovnakým číslom, takže 1 ku 4. A teraz, čo môžeme z tohto uzavrieť? Môžeme uzavrieť, že nám je pre daný recept, čiže pre danú syrovú roládu, 4 krát viac potrebného elementálskeho syra ako masla. Ideme ďalej. A teraz, ďalej, aby sme mohli vypočítovať tu na nejaké príklady, tak si uvedieme, že čo je to vlastne úmera. A teraz, keď vy rovnáte, čiže rovnosť dvoch pomerov je vlastne matematiky sa volá úmera. Čiže čo to znamená? Znamená to, že A ku B sa rovná C ku D, čiže A delené B sa rovná C delené D, alebo ako na začiatku, čo som hovorila, vždy to delenie môžete vyjadriť, pravda, že zlomkovou čiarou. Musíme dávať pozor, keďže je to pomer, čiže úmera vlastne v tejto situácii, dané 4 čísla A, B, C, D musia byť rozličné od nule. Taktiež A a D sa volajú vonkajšie členy, znamená, nachádzajú sa z vonkajšej strany, a B a C sú vnútorné členy, tak isto aj v tom druhom zápise. A teraz, ako toto vlastne vypočítať? Keď máme danú úmeru v štandardnom delení, tak povieme, že vynásobíme vonkajšie členy sa rovnajú súčinu vnútorných členov. Čiže A krát D sa rovná B krát C. Takže zapamätať si tento vzorec. Pravda, že ak by sme používali druhý zápis A lomené B sa rovná C lomené D, musíme dostať rovnaký výsledok. Takže v tomto prípade to budeme násobiť, volá sa to akože na X, čiže na kríž. A krát D sa rovná B krát C, alebo C krát D, čak poznáme, že operácia násobenia je komutatívna, takže nemusíme dbať na poradie. A teraz, keď sme si uviedli takéto vzorčoky, ideme vidieť, že kde používame danú úmeru.
Najčastejší taký príklad je následovný. Čiže máme nejakú zemepisnú mapu, napríklad tu na Bratislavu. Praví, na mape Bratislavy s mierkou 1 ku 200 tisíc je dĺžka rieky Dunaj asi 12,3 cm. Koľko kilometrov Dunaja preteká približne týmto územím? Mám nádej, že ste sa s takýmto niečím už stretli aj na hodine zemepisu, ale ideme vidieť. Keďže máme tam mapu mierkou 1 ku 200 tisíc, čo to znamená? Znamená to, že 1 cm na mape je vlastne 200 tisíc cm v skutočnosti, sa rovná. Ideme ďalej. Vieme, že na mape dĺžka Dunaja je 12,3 cm. Ideme vidieť, x nám je neznáma, čiže x nám bude predstavovať dĺžku v skutočnosti, tak koľko vynáša kilometrov rieka Dunaj, ktorá preteká Bratislavou. Takže ideme vonkajšie s vonkajším, znamená uplatníme náš vzorec, čiže 1 krát x. Dávajte pozor, vždy tú neznámu si môžete dávať z ľavej strany, sa rovná 200 tisíc krát 12,3. 1 krát x, zbytočne je písať 1 krát x, takže budeme písať iba x, sa rovná 200 tisíc krát 12,3, to bude 2 milióny 460 tisíc cm. Pri takýchto slovných úlohách dávajte pozor, čo sa od vás žiada vypočítať. V príklade píše, že koľko kilometrov Dunaja, my tu máme centimetre, takže musíme si to zmeniť na kilometre. E teraz, vieme, že 1 meter má 100 cm, takže bude to 24 600 metrov. A keďže poznáme, mám nádej, že 1 km má 1000 metrov, takže konečný výsledok bude, že 24,6 km. Čiže odpoveď, ak by ste chceli slovne odpovedať, pravda, že môž, znamená 24,6 km približne, čak rieka Dunaj preteká územím Bratislavy. Dobre, teraz a ideme ďalej. Čak budeme sa prevažne zaoberať tou úmerou, takže nech vidíme, čo máme ďalej. Vraví úloha číslo 1, vypočítaj neznámy člen úmery. Úmera je daná nasledovne, 1 lomené 2 sa rovná x lomené 12. Čiže máme ten druhý zápis, kde je úmera vyjadrená pomocou zlomkovej čiary. Hovorili sme, že pôjdeme na kríž. Čiže 1 krát 12 sa rovná 2 krát x. Ale ako čo som už hovorila, vždy si zoberte do zvyku písať neznámu z ľavej strany, keďže je rovnosť aj z ľavej, aj pravej strany, takže môžeme im meniť miesta. Takže 2 krát x sa rovná 1 krát 12. Takže máme, že 2x sa rovná 1 krát 12, 12. Tak x bude, dávajte pozor, vlastne vypočítujeme tu jednoduché rovnice s násobením alebo už či s delením. Takže ak dvojka z ľavej strany násobí, z pravej strany bude deliť. Už či to zapíšete ako standardné delenie alebo zlomok, to je už na vás. X sa rovná potom 6. Dávajte pozor, nemáme nejakú jednotku miery, takže nebudeme písať poza 6 nič. Ideme vidieť pod B. Keďže sme už v 7. ročníku, takže používame všetky reálne čísla, čiže konkrétne tu na máme celé čísla, čiže záporné čísla. Príklad hovorí, že minus 3 gu minus 7 sa rovná 15 gu x. Vidíte, že používam to gu, nie delené. No ideme, toto je ten prvý prípad, takže vonkajšie s vonkajším sa rovná vnútorné s vnútorným. Dávajte pozor na mínusy, čiže 3 krát x sa rovná mínus 7 krát 15. E teraz, keďže pri takýchto úlohách častokrát sa vám vyskytnú tu na veľké čísla, tak
vynechajte násobenie z pravej strany, čiže razom túto mínus trojku prehodíme na pravú stranu, keďže ona z ľavej strany násobí, z pravej strany bude deliť, takže x sa rovná mínus 7 krát 15 lomené mínus 3. Dávame pozor na mínusy. Máme dve záporné čísla, ktoré sa navzájom delia, takže výsledok bude kladné číslo. Čiže plus nemusíme písať. A teraz vidíme, že 7 a 3 sa skrátiť nedá, ale 15 a 3, pravda, že môžeme skrátiť 3, takže dole nás zostane 1 a hor nás zostane 5, čak keď s 3 vydelíme. Takže x sa rovná 7 krát 5, tak x sa rovná 35. Zase nemáme tam nejaké jednotky miery, takže výsledok je iba 35. Hovorím, mohli sme vynásobiť 7 krát 15, že je to 105, a potom deliť tou trojkou, ale vyhýbajte sa násobeniu alebo deleniu čak veľkých čísel, vždy využívajte ten jednoduchší spôsob. Dobre, ideme ďalej. Následovná úloha, čiže úloha pod C, hovorí, že 5 gu v zátvorky x minus 4 sa rovná 95 gu 44. Už vidíme, že tu nám máme trošku akože zložitejší príklad. Dávajte pozor, táto zátvorka vlastne predstavuje akože jeden celok, takže ideme standardným spôsobom, ako čo sme robili pod B, čiže vynásobíme 5 krát 44 sa rovná x minus 4 krát 95. Je teraz zasek, nech nám je x z ľavej strany, tak ja to zapíšem ako 95 krát x minus 4. Taktiež zvyknite si vždy písať číslo pred zátvorkou, bude vám to o mnoho ľahšie. A na druhej strane máme 44 krát 5. E teraz, hajde ideme na nejaký troška iný spôsob toto vypočítať. Vy ste sa v prvom polročí učili násobenie mnohočlenov, čiže konkrétne v tomto príklade jednočlen krát dvojčlen. Volá sa to jednoduchšie, že vynásobím každé s každým. A potom máme následovne 95 krát x, to bude 95x. Dávaj pozor, mínus 95 krát 4, to bude potom... Tu máme 380 sa rovná 44 krát 5, to nám bude zase 20, 0 píšem, 2 pamätám, 4 raz 5, 20, tak tie 2, 22. Trošku sme dostali akože takú zložitejšiu rovnicu, vždy to, čo má x, nechávame z ľavej strany, tu nadávaj pozor, ak je tu minus 380 na ľavej strane, keď ho prehodíme na pravú stranu, bude plus. Takže máme sa rovná 220 plus 380. Takže 95x sa rovná, už to máme trošku jednoduchšie, sčítame pravú stranu, takže toto bude 600. Zase 95 krát x sa rovná 600, takže máme rovnicu s násobením, na druhej strane budeme deliť. E teraz ja to práve zapíšem tvare zlomku. E teraz prečo? Pretože sa 600 a 95 podeliť nedá, ale keďže končí 0 a 5, vieme, že sa môže 5 skrátiť, takže skrátime, čiže vydelíme aj čitateľa, aj menovateľa 5. X sa rovná 600 delené 5 bude 120 lomené 95 delené 5, keďže 100 delené 5 je 20, tak 95 delené 5 bude 19. Ďalej s výsledkom nemusíte robiť nič, jednoducho ak sa nedajú podeliť, necháte to tak. Druhá možnosť, že ho zapíšete v tvare miešaného zlomku, ale nemusíte. Dobre, a teraz ideme ďalej. Máme tu na ešte jeden príklad, taktiež taký zložitejší, ale ideme vidieť, že ako to vypočítať, znamená
neznámy člen našej úmery, keď máme zadané, čiže úmeru predstavenú vlastne zlomkovou čiarou. Čiže x plus 2 lomené 7 sa rovná 5 lomené 21. Využívame štandardný metód, ako čo sme hovorili na začiatku hodine, s tým, že prvo, čo urobíme, je, že si x plus 2 záväzne dáme do zátvorky. Sme vraveli, že keď to máme v tvare zlomkovej čiary, takže to vynásobíme na kríž. A ideme. 21 krát x plus 2 sa rovná 5 krát 7. Vidíte, že stále používam číslo, dávam napredok, čiže pred zátvorku. Vlastne, keď kúkneme tento pod C príklad, dostali sme to isté, takže vynásobíme číslo so zátvorkou, čiže každé s každým, 21 krát x a 21 krát 2. Takže na ľavej strane máme 21x plus, znamienko sa nemení, 21 krát 2 bude 42, sa rovná 5 krát 7, 35. Taktiež trošku zložitejšia rovnica, dávame len pozor, tu na je plus 42, takže keď to prehodíme, na pravú stranu bude mínus. Zvyknite si vždy, poza sa rovná, písať to číslo, ktoré sa tam nachádza, aby ste nechybili so znamienkami. Takže 21x sa rovná, na pravej strane máme 35 minus 42, takže to keď očítame, dávaj pozor, 42 je väčšie číslo, takže pôjdeme do mínusu, čiže výsledok bude záporný a to bude mínus 7. A teraz máme 21 krát x sa rovná mínus 7, x sa rovná, dávaj pozor, aby nebolo 21 delené 7, ale je to vlastne mínus 7 delené 21, podeliť sa nedá, takže je pravda, že zapíšeme v tvare zlomkovej čiary. X sa rovná, skonštatujeme, že výsledok však bude záporný, keďže máme iba jedno záporné číslo. 7 a 21 sa dajú skrátiť so 7. Len tu nám buďte veľmi obozretní pri takýchto úlohách, skrze toho, že v čitateli vám vlastne ostane 1, pretože 7 delené 7 je 1, lomené 21 delené 7, 3. Takže výsledok v tomto príklade pod D je vlastne mínus 1/3. Takže videli sme, že v tejto akože prvej úlohy, úlohy pod A a B boli také akože jednoduchšie a potom C a D boli trošku zložitejšie. Takže využívame vlastne učivo, ktoré ste spracovali čak aj v 6. ročníku, čiže najviac sa tu vyskytujú vlastne výpočty s rovnicami a prevažne s násobením delením, alebo je tam zahrnuté aj ščitovanie, očitovanie. Takže na záver máme domácu úlohu. A domáca úloha vlastne z vašich zbierkov z matematiky, ktoré používame, čak sú to je to vlastne závodová zbierka. E teraz ja som tu naznačila, že je to strana 57, ale dávajte pozor, môže sa trošku líšiť čak strany, čiže vlastne budeme sa na domácej úlohy zaoberať touto oblasťou 5.7, čiže pomera úmera. A úlohy na domácu úlohu, ktoré máte vypracovať, sú číslo 15, 16 a 17. Čisto nech vás pripravím, znamená, sú to úlohy, slovné úlohy, ktoré sa týkajú zemepisných map, takže dobre dávajte dôraz na ten príklad, čo sme robili ako druhý v pomere, čiže vlastne týkajúcej sa úmery.
Milí žiaci, pozdravujem vás a vidíme sa na nasledovnej hodine.